Týchto slonov v posledných dňoch Bratislavčania stretávali celkom často. Niektorým prekážal. Niekto mu chvíľu venoval pozornosť. Niektorí nechápali. Bol neprehliadnutelný, ale aj tak často prehliadaný. V angličtine sa tomu hovorí elephant in the room. Niečo, o čom všetci vedia, ale nikto o tom nehovorí. Pre mnohých z nás je tým slonom naše duševné zdravie. Máme ho doma v obývačke, v električke po ceste domov, vo fitku, v práci, kdekoľvek. Tlačí nás, zaberá miesto, berie nám energiu. Aj napriek tomu sa radšej pozrieme na druhú stranu. Pretože občas je jednoduchšie tváriť sa, že tam nie je. Trvalo mi dlhé roky priznať si, že potrebujem pomoc v oblasti porúch príjmu potravy. Mám problém nastaviť si hranice a hovoriť ľuďom slovo nie. Dlho som sa nevedel zmieriť so svojou sexualitou. Neviem požiadať o pomoc. A keď to urobím, beriem to ako svoje vlastné zlyhanie. Dlhodobo som fungovala v neprimeranej záťaži a považovala som to za niečo normálne. Duševná nepohoda zasahuje do života 8 z 10 Slovákov. Je to ten najväčší slon v miestnosti, o ktorom všetci vieme. Aj napriek tomu sa každý druhý snaží so svojimi ťažkosťami vysporiadať sám. Často kvôli hanbe alebo strachu z toho, čo povie okolie. Lenže požiadať o pomoc nie je slabosť, ale ten najväčší prejav odvahy. V HDP věříme, že největší odvaha není toho našeho slona ignorovat, ale ukázat si na něj. Protože jakmile o něm začneme mluvit, zjistíme, že na něj nejsme sami.